average. Pop a twist cabbage off instinct. Niggas don't think shit stink. Big haters, my Detroit players. Gems for my hooligans in Brooklyn. Dead right, it's a headline. Biggie there. Takže vás vítáme u dalšího videa. Začínáme vlastně video od konca úplně teraz. Momentálně my se už vracáme z Německa. Proto máme ty zbuděný ksichty. Proto máme ty ksichty, jaké máme. A my jsme vám chceli ukázat, jak ideme kúpiť, skontrolovať a urobiť si radosť, respektíve ty si Máro si chcel urobiť radosť s jedným brutálnym autom. A začalo to tak trochu netradične, že sme ráno vyrazili na adresu. Máro, na jakú adresu sme vyrazili? Vyrazili sme na adresu z Mobil D, ktorá vedla na pole. Tu máme jakože cíl nášho príjazdu na jedno také auto a ono je to tu, pole. Pole. To asi nebude úplne to, co chceme, co? No, či to, to prišli sme po tento Golf štýrkový? Nejde nám postaviť ešte. Je to tento tu brutálny štýrkový Golf naložený? Takže sme skončili... Takže sme skončili niekde na poli, kde sme našli potom adresu na webových stránkach toho bazáru a kde to vyzeralo takto. Takže mali sme prísť po auto, ktoré malo byť v nejakom PS Cars a teraz pozeráme na PS Cars. Teraz pozeráme na PS Cars, že to tak trošku skončilo, zrušené to je, alebo snáď sú na inom mieste, ale predajca nám dal adresu sem, ktorú sme mali, tak bola úplne niekde na poli. A toto, takto vyzerá ten autosalon, kde sú nejakí makáči, makajú, sadrokartón tam je, ale není tam nič. Nikto nevie, kde sú. Bomba. Tak hľadáme, kde by to mohlo byť. A pozrite sa, majú tu Citroën predajňu v nejakom takom malom mestečku. A pozrite sa, aký tu Citroën. Citroën. To v tom jazdil skoro Fantomas, co? Kde sme sa všetci traja orosili, samozrejme, že proste sme išli 500 km úplne zbytočne, ale nakoniec si dohľadal treťú správnu adresu, že? No, ktorú mi poslal potom SMS celom. Takže sme dostali novú informáciu, že náš cieľ sa nachádza 5,5 km. Snaď budú lepšie vyzerať tieto priestory ako tie, v ktorých sme boli teraz. V ktorých bol tak akurát sádrokartón, ale to je nedostatkové zboží, takže sme mohli kúpiť ten, co? Stejne ako aj. Áno. Chýba nám? Trošku aj. Dojdeme? Dorazíme? Pozri sa. Napíšte do komentára, dorazíme, nedorazíme? Asi by sme mali. Tak aspoň to auto by sme mohli tu rovno skontrolovať, Máro, co? Jo, no. Na servízu. A tu by sme mali byť. No. Hej. To gečko už vyzerá trošku ako jete. Ja by som chcel v komentári od vás počuť, aký máte názor na prodejcu, ktorý má takto okná zabednené papierom. Ale vyzerá to, že Car Wrap robia, polepy vozidiel, Beamer Industries a PS Cars, ktorí majú predávať to naše vysnené vozidlo. Je to toto Subaru? To akorát by ma fakt zaujímalo, co bude to za prodejce, keď má na okne papierové tie závesy. A reklamu Car Wrap. Okenní deky. Takže sme prišli na tú adresu, ďalšiu, treťiu, finálnu, kde sme našli, ja neviem, zamestnanca, kolegu, alebo co to bolo? Vieme, co to bolo? Řekl, že elektrikář. On povedal, že elektrikár, my sme ho skôr... Ktorýho sme odhadli skôr na pokrývača strech. Ako plniček je babú. This one is all better for power and better for blood. And better for sex also, I have a chili sauce. This one is very good, very delicious sauce. Alebo plniča kebabov a nakoniec to vzniklo to, že ten elektrikár, ktorý nevedel, odkiaľ to auto ide, že príde za 2 hodiny, tak nám dal vo finále kľúče od toho auta. My sme išli do auta si nájsť iné auto po ceste, ešte, že by sme sa pozreli na to. A dokedy sme našli tú adresu ďalšiu, tak sme videli, že auto prišlo a vznikol tento príbeh.
skôr si pozrite teraz, ako to auto reálne vyzeralo. Asi nejak takto tu vyzerá. He? Auta. V stave. Beamer Industries. Jako, auta sú tu kvalitné, co pozerám, pretože i leštenie tu nejaké prebehlo. Prebehlo veľmi kvalitne, žiadne hologramy v tom nie sú. Takže bomba a to isté na Gčku. Gčko má takisto skvelé odlesky, že tu sa niekto vyšantil s leštičkou. Dosť dobre. Dosť dobre sa vyšantil. Pekne to vyzerá. Dobre, toto je starovina, dobre, to chápeme. Ale zasa ako tam leštenia na E60 a na Gčku, to vyzerá proste, že prvýkrát mal niekto leštičku v ruke a maskoval po lakovaní. Vieš dobre, jak vyzeral napríklad Ford. A to sme ešte to, Peťo, neskúmali poriadne. Len tak ako od očka, od prvého pohľadu Gčko 63 AMG, ktoré má prasknuté čelné okno. Proste, poďme sa ešte pozrieť na Subaru, jak vyzerá. Ako mi stáve, ale to Gčko proste hneď od začiatku ako opustené také dosť. Na tých autách všade hologramy proste. To auto vyzerá úplne muchy na tom, bez SPZ-ky, pretože asi odhlasené. Kotúče pár týždňov tu stoja, pár dní. Proste nevyzerá to OK. Koukej. Tá guma. Guma tiež má už ako dosť za sebou a takéto auto sa predáva s takými gumami. To si úplne nemyslím, že je ideálka, co? Poď schválne, co nájdeš, Peťo. Zadné gumy, pozrite sa, jak vyzerajú. To je proste guma, s ktorou človek nemôže jazdiť. To proste nemôžeš dať na, nie že na Gčko, to nemôžeš dať na nič, pozri. Namastený fajne volant, zaleskli, ak sa kvalitne leskne. To je proste špatný. A to ani nebudeme skúmať asi tú E60-ku, v jakom by bola stave. A tak toto vyzerá, hej, vstup na hala. Tu sedačky, papier zavesený, no. A to čelné okno je tiež dobre. Prasklina cez celé okno. Toto je jediné auto, ktoré na prvý pohľad vyzerá nejak rozumne. STIčko pekné. Modrá, standardná farba, ktorá je správna na Subaru, že Peťo? A tak toto vyzerá, no. Toto je jediné, ktoré za niečo trošku aspoň stojí, ale zatiaľ nevidíme naše auto, co? No, zatím tady není žiadne auto, ktorý bych chcel. Tak ideme do BMW. Sedáčka dobré. A tady to už je podľa mňa lepší opravy čínskou polívkou. No, normálne karton alebo zošit a vlepil. Asi vieme, ako sa tu skladajú auta, keď tam je strecha v igelite. Prvý pocit zo solidnosti predajcu podľa komunikácie, podľa priestorov a podľa toho mi môžeš podať. Komunikácia nulová, za prvý, za druhý tady jako 9 hodin někdo tady ještě nemaká. Za třetí to auto tady vůbec nevím, který bychom chtěli. A za čtvrtý ty auto taky nevypadají moc dobře, ty to zda jsou. Takže další názor? Já mám totožný názor. A co teraz budeme jako robiť s tým? Teď si dáme fajnový oběd, vůbec jsem tady možná. O 9:00 asi raňajky, no. A potom uvidíme, co za vybuchnuté auto nám privezú ze Švajcu. Ze Švajcu. Ako fakt tie okenné deky alebo okenné papiere sa mi absolútne nepáčia. To dáva úplne super dojem. No tak mi vysvetli, co to je. Rekonstrukcii. Ale myslím si, že rekonstruujú hodne dlho podľa toho, jak je rozpadnutý ten papier. Pomerančový. Si to uvidíš? Je. A tady jsou krásně vidět podbrusy pod těma stěračema, pod tím oknem. Víš to tam? Nevidíš to tam? Nevím, či to mobil zabere. Vypadá to. Preto se to i tak leštilo všelijak. Tady jsou pupínky už pod lakem, že už to slízá. A okolo 200 mikrónov, ne? Cez 200 mikrónov. 270. Ukáž. Pustí. A i dokonca na streche, co? Jako vyzerá aj ta palubná doska s tými budíkami dobré a originál všecko.
Tak, teraz sme sa dozvedeli, co Máro, že toto auto furt není a že je to na 2 hodiny čakania a máme z toho dobrý pocit veľmi, takže my budeme radi čakať teraz 2 hodiny na to. A nebo sa pojedem podiať na inú miesto. Takže by som zvolil to čakanie dvojhodinové vyplniť tou tvojou druhou variantou a myslím si, že ani za 2 hodiny to tu auto nebude. Taký mám vnútorný pocit z týchto priestorov a z týchto ľudí, co s námi rozprávali. A hlavne z tých aut, co tu stojí. Takže zatiaľ by som vyplnil čas s tou černou, prípadne sa tu zastavil potom. Přesne, pretože tí lidi vypadajú akože spíš ako dovolenku, než pracujú. Byli hodne opálení. Dosť boli opálení. Alebo ešte je varianta, že dělajú strechy, pretože on bol v montérkach, tak je možno, že robí strechy a že sa opálil. Bol zašpinenej, vieš? OK, takže ideme na ďalší bod. Čiže prvé auto sme ani nevideli. Teraz sme chceli odísť a vidíme, co tu prichádza. Šup. Máro, pocit, 2 hodiny veľmi rýchlo prešli. Jako hodne rýchlo, ono sa to nezdá, ono z tý M3 to proste podľa mňa oni absolútne nemajú šajn, co nám hovoria a co je ako realita, pretože toto mi príde fakt ako dosť hukot. Ty ešte pripravíš, že? Uvidíme to bahno veľmi. Možno ešte generálku na rýchlo urobia rozhody. Tak, dolepiť okienko, trojuholníček. No, doľadiť vinko, všetky. Som zvedavý. Ako asi najlepšie auto z tých, co tu sú. Hej. Vyklepaný, bez folie, na zvlněném plechu. Takže jsme skončili, chlapci. Bylo rychlý. Vidíš to? Uh-huh. Vidíš, tak je to zvlněný. To podle mě možná jako není fake, ale to bylo to hodně praštěný. Je ta kurva karbonová, ne? Ne. Jako toto je dost. Jdu stranu. Tady. Jak je to uroukatý a podívej se dolů, jak je to tam nablitý, jak silikonicí. Jakoby tady už jenom koukáme na to, jak to vypadá. Ale můžeme opravit. Ale tu vidíme, jak jsou ty výmazy, jak jsou úplně otrasně urobené. Takže tu je vidno, jak to je, jak to bylo i pravděpodobně na celou stranu burané, protože tato strana a tohle. A přitom v car vertikálu nič není napísané, jak je to burané, takže tak. Že jo? A tu je vidieť, že tuto muselo byť napájané, kitované, nový diel, pretože tento bok má, daj zmeraj tu. Bežnú hodnotu 108. Že to má tu, ale tam bolo vidno vo vnútri, že je to robené a tam je to nahoře napájané. Every person who called with me for that car, I said it's a fresh car from Swiss. I read it again and I sent you the pictures from the lack. You are professional. You see that it's 160 or something else. It's not original. 160 is not. Okay. You can check it by B&B. My friend, that's the car. You check it before I check it. Yeah. My first place in Swiss check it and send me the pictures and I send it to you. But because I know that's a crash car. But it is in a very good situation. Do you know how much? What, how much? Can I have a look? And to the front? The front and the back side. And the back side. I can't make it like new. It is painted, yeah. That's right. It's not new. That's right. If it's new, I sell it for 60,000, not for 46, 47. So it's everything from us. It's not good for you? Not good. Really? Yeah, really. I don't know who splashed because you can check it by B&B. Yeah, we checked the actual. No, I can give a warranty for the actually situation, not for before. Before maybe it has only two tires. I don't know, but for the actually situation and for the future, I can give a warranty, not for before. I don't know before, but for the future, yeah. For the future, you can come every day to me, no problem. But. I don't know, maybe it has only two tires before. I buy this house, they send me pictures and okay, I understand. And then if I have the cars, I bring it to B&B, that's B&B. I let it check, I bring it to TÜV, they check it and then I give a warranty for the car. Yeah. For the future, not for the
for before, you know? That's all I can make for you, but I have really, so I have four if you, four. If you understand, it's done good for me because I don't know how much it was pressed. I know, yeah. I know. I me too. Yeah. I buy it in this situation. I don't know if maybe it has two tires, or four. I don't know. For me, it's interest the actual situation. If it has a crash and everything was new, it's okay for me because it's new. Okay, so we don't. Okay. You stay here. No. Last night. No, we are. Ah, you drive? Yeah, from Czech Republic and we have. 500 kilometers? About 500. 500. You are dealer, car dealers? No, it was for me. For you to drive? I'm sure every 90% of the cars I have are crashed. Mm-hmm. But I'm sure that the actual situation is maybe better than a new. It's a good situation and I give a warranty for the future. I have one person more from Czech and two persons from France who want to come. For this car. Yeah. I have maybe 12 or 15 nice males. From the photo. Now it is not nice? No. For me, no. Okay. Then, sorry for that. I can't do it. I hope you come in 2 months. My company is finished. And then maybe you can come again for another car and drink coffee, eat a cake. So sorry for that because I can't change it. It is so you check it, the paint? I don't know, I don't check it, that's why I ask you. You have a perfect professional. Maybe original is 190 or 100. Tak, aby sme nezabudli z toho, ja som skúšal to nahrať, možno tam budeme mať, co on rozprával, jak nám vlastne tvrdil. Skoro celé mám. Ale neviem, či to bude počuť, ale keby náhodou nebolo, tak to rýchle môžeme skrátiť, že nám proste od začiatku hovoril, že no jasné, že to je normálne, že to auto není nový, že to je buraný, ale dobre opravený, že je to opravený jak nový, akurát sme videli, jak je to opravený jak nový, že tie výmazy, tieto cifry a hlavne počas toho, jak si s ním ty komunikoval cez internet, tak všetko jasne, hovoril, jasne, jak to není problém, jak to je lakovaný jenom a viděl to auto prvýkrát, protože to přišlo od Tauka a hned věděl, kde to bylo bourané. To říkal, že teďko, ale když jsem se ho třikrát ptal, tak mi neodpověděl ani jednou. No. S tobou bourané nebo ne a v Car Verticalu, že nic nebylo. Tak. Ano, a to je hlavně k čemu jsme se chceli dostat, že máme výpis Car Verticalu, je všecko bez záznamu, je tam servis, že to bylo kupené v Německu, přihlásené v Švajčiarsku, alebo respektive Švajčiarsku to jazdilo na pravidelný servisy a nikde není žiaden záznam o nehodě. A toto nebola malá nehoda. To ne, to pretože, bolo totálko možná. Pretože je celý zádek vymenený. A je tam zvlnený vinko, máme to i vyfocen, takže tam, když dáme fotku, aby bylo vidět. Tam si člověk musí u těchto věcí dávat pozor, že neznamená to, že si urobí ilustráciu či v BMW, alebo na Car Vertical, alebo na iných týchto sieťach, istotu, že to bude v 100% stave a hlavně potom prístup toho bazárníka, který to predává, je úplně super. Pretože najprv není nič problém, potom sa neozýva, čaká človek na auto, v finále príde a ide nás presvedčať o tom, že burané auto je dobre. Môže to byť správne opravené, ale musí to byť, aby človek s tým počítal, že po to ide. Ale nie je tam, že ti bude od začiatku tvrdiť, že ti to písal, keď ti to nepísal. Bol sám z toho prekvapený. Tak sme počítali s tým, že to burané vôbec není, že jo? No. Že maximálne nejaký rozstřih nebo tak niečo, což sa dá skúsnúť, ale není tam karbon. Nová spěra vepředu, že jo, prostě celý ty sloupky vypadají tak, jak vypadají. No, je to tam skroucený, takže myslím si, že výlet sa vyplatil na to, aby sme to obhľadli, mali jasno, že to auto nechceme. Zákazník by s tomto nebol spokojný, preto je dobré si to overovať a neísť len z toho, že máme nejaký výpis, kde žiadna nehoda není, ale je treba fakt si to pozrieť a skontrolovať poriadne. Ešte by sme si mohli to celé takto ako v rýchlosti zhodnotiť, že vám tu budeme dávať prestrihy z inzerátu, z nejakej komunikácie, ktorú si Mára s ním písal, o tom, jak to auto vyzeralo. Dokonca na aute z inzerátu bol performance výfuk, ktorý tam vlastne nejak zmizel.
ktorý sa stratil. Si cestou. Potom vlastne hneď prvá vec, ktorú Peťa hneď odhalil, alebo to ani nemuselo odhalovať, pretože mu to dalo popisku absolútne, bola tá karbonová rozpera, ktorá je na každom M-ku, tak tam samozrejme nebola a typek úplne s prehľadom rovno automaticky. Bola na fotke? Nebola na fotke? Není tam. Pretože vlastne ani tá fotka nebyla. Pretože vôbec fotku motora neposlal, takže tým pádom... Vlastne vôbec, ako když som sa ho třikrát ptal, jestli je auto bouraný, tak vlastne neodpovídal. Potom až odpoviedel vlastne, že auto je pořád v nabídce a že sa môžeme prijeť spodívať a oddaloval to, že... Oddialoval to týždeň, nakoniec sme boli ešte pod stresom, či tam to auto bude, pretože ráno pol hodina, to sme boli od miesta činu, tak nám napísal, že až o po 9 bude vidieť, či to auto je vôbec tam, či už prišlo. My takže... sme vyráželi vlastne ve 4 ráno, že jo. Takový čas, ako když jedeš na katalizátory, možná do mesta vyřezávať. A týpek nám odpovedal v 8 ráno, když už sme byli 40 km od místa, že v 9 hodin, což bylo pro nás za hodinu, že se teprve pojede podíval, že si přijel návěz s autem. Takže to bolo úplne super a prebralo nás to, jak sme boli unavení z tej cesty. A vlastne typek nakoniec prišiel v Smartueu o trošku novejšom, jak ma píšta, akurát, že úplne rozbitý. Potom tam mal zaujímavé auta, ktoré tiež ste videli na videu, že G-čko Mercedes bez... alebo vlastne vytrhnutá palúbka, alebo co tu budíky boli vytrhnuté, ne? Budíky, vytržená palúbka. Vzadu ten... volantu, no, jedinej. Úplne. A to som si najprv všimol len tú koberček. Hej, pozri, tam nejaká diera. Polakované to auto, strecha polakovaná. Rozkličelný okno. Rozpraskaný gumy. Gumy úplne zničené, takže asi niekto, kto sa o to auto staral dosť. Vlastne týpek vlastne prijel z Smartu, že jo? Byl takový hodně opálený, jakože vypadal po dovolení a měl vlnku na hlavě, to už jsme věděli, že bude něco špatně. Ne, že to asi neklapne úplně. Vlastně začalo potom představeně, že to auto je úplně v pohodě, že je opravené, no že to byla bůračka, ale opravená bůračka. Že nám to říkal vlastně. Ukazoval ti e-mail, který ti vůbec neposlal, alebo respektive tam vůbec ty jsi nebyl v té ponuke. Posílal ho jako mě, ale nebyl to můj e-mail. A že vlastne sme zistili, že 90 aut, co tam predáva, tak sú vlastne búračky a že je to úplne v pohode, pretože keď niečo chceme, tak si máme ísť kúpiť nové auto. Sa ťa vlastne spýtal, že... Co sa mi nelíbí. Co sa ti nepáči? Čistlý auto nebo cena. Myslím si, že to môžu rozhodnúť sami. Ne, že co sa nepáčilo. Není to len o tom počúvať pána od kebabu, že... to auto je perfektné, že je to normálne, že bolo trošku búrané, že to opravil podľa mňa niekto, kto natiera chlebičky, nie? Lebo to štukovať tak môžeš do piči kúpeľne a silikonovať tie, nie? Spáry takto, jak oni tam urobili tie opravy. No, jak sú tie čínsky videa, jak dělají s čínskou polívkou, jak za lepší záchod, tak to bola lepší práce, než na to. Pretože tie výpisy, nehovoríme, že nie sú nespoľahlivé, je to, dá sa povedať, aby človek vedel dopredu, na co si dávať pozor, ale samozrejme niekedy to tam nemusí byť v tom výpise zadané, pretože keď niekto to pošle, väčšinou asi to bude u starých aut, pretože tieto auta väčšinou idú na poistky, keď majú normálnu nehodu. Ale pokiaľ to bolo napríklad nehoda na okruhu, kde aj tak poistka neplatí, tak samozrejme to niekto nejak opravoval a preto to nikde není v evidencii. Prípadne keby sme to my teraz poslali do Pangeitu a opravíme si to u nás v garáži, tak isto to nebude nikde zaevidované v CB a v Car Vertical a v podobných serveroch. Takže je vždycky dobré vy si samozrejme históriu, jak z napríklad BMW, tak z týchto inštitúcií a potom sa na to auto ísť pozrieť a aj tak si dať poriadny pozor. Mňa ešte napadlo, vlastne ty si hľadal, jedna červená tam bola, ale nie M3, ale M4. Jo, tu tam také ukážem, že? Jo, tu ty máš z inzerátu, kde nám to vyšlo, že je to nádherné auto, červená farba, všetko super, ale našli sme, že to auto bolo
bourané v Anglii. Bourané v Anglii. Přestavěný na no, levostranný řízení. A ještě podle mě jiná farba byla, že? Ne. Byla táto farba? To je ten oranžový safír, nebo co to je. Ale v Anglii bourané, prodaná do Německa, a v Německu předělaná na levostranný řízení, opravená. Takže... S tím vlastně může být problém s přihláčením pro budoucnost. Takže je to veľmi zaujímavé, keď sú tieto auta v dnešnej dobe v hodnote nad 1 000 000 korún a bez problémov sú v takých stavoch, jakých sú. Takže si myslím, že je na mieste, keď si človek dáva fakt v dnešnej dobe pozor na každý jeden krok ohľadne týchto aut. Dá sa povedať, že je to orientačné a musí si človek dať vždycky pozor. Není to tak, že projezd car vertical a hned... A teraz je to smerodatné. Smerodatný jsme až my. Že jo, Peťo? A merka tvoje. Takže sa nám to dneska nepodarilo. Ale nezúfajte, my budeme hľadať ďalej, že Váno? Najdeš něco? Ne. Uvidíš, či něco dopadne. Snaď... Jsem z toho zklamaný. Snaď to bude v poriadku. Vlastně toto video, já nevím, podle mě vám aj prinieslo něco a vlastně neprinesl, nebo neodvážáme nič, ale za to jdeme v brutální škodovke. Odvážíme si superbečku zkušenosti. Jeden velký zážitek. Jeden velký zážitok zkušenosti a kvalitný hamburger. Takže jdeme naspäť do ČR a budeme hľadať ďalej, aby jsme pre vás mohli priniesť novú sériu videí. Takže pokiaľ sa vám takéto video páčilo, jak sme to všetko odhalili, pretože máme tady Koumaka, bystrookého, a myslím si, že ešte pár prekvapení nás prekvapí. Pár prekvapení ešte uvidíme a bude to zaujímavé, takže ostaňte s nami, majte sa dovi. Than your average, pop a twist, cabbage off instinct.